si žiaci porcujú jednotlivé vzorky pôdy do kvetináčikov na pestovanie. To sú naši študenti pri zakladaní pokusu s témou ekosystém. Pre rastlinky sme vytvorili rôzne podmienky životné. Pre jednu časť ekosystému a kvetináčik sme zamedzili prístup svetla čiernou geotextíliou a v druhom pokuse sme zamedzili prístupu kyslíka obalením igelitovou fóliou. A v treťom pokuse sme zamedzili prístupu tepla, to znamená, že rastlinku budeme pestovať v chladnom prostredí a štvrtú rastlinku nebudeme polievať, alebo len minimálne, a zistíme, aké výsledky sa nám dostavia pre jednotlivé rastlinky a ekosystémy. Orgány hmyzu a ich využitie pre jednotlivé živočíšne druhy hmyzu. Tu vidíme trvalé preparáty, ktoré budú pozorovať a dajú na prehliadku žiakom nižších ročníkov našej školy. No a tu na notebooku nám študenti pripravujú testík a kvíz, ktorý budú realizovať v rámci tejto témy mladší žiaci na tabletoch. V tejto časti projektu žiaci vyrábajú dážď v ekosystéme. Vidíte, že tam nakladajú do toho ekosystému ľad a bude nám kondenzovať vodná para a vytvoria sa dažďové kvapky zo spodnej strany mráčikov. To si študent 9. ročníka po založení pokusov kontroluje rast rastliniek a porovnáva ich s rastlinkami, ktorým sme zmenili životné podmienky. V tejto časti projektu študenti pracujú na úlohe kvízu, čiže takého malého testíku na tému orgány hmyzu a ich využitie pre dané živočíšne druhy. A práve si skúšame kvíz a testík pre malých štvrtákov. Vodu, vzduch, potravu a sú zmizu.
osvetľovať, nasvetľovať.